Pán minister Pavlis, no kebyže zhrniem pár slovami vaše vystúpenie, tak to bolo plné emocionálnych výlejov a zosmiešňovania oponentov. Celebritní politici, mediálni oportunisti, inkvizitori, showbiznis, múzeum Madame Tussauds, skupinka, preferencie od 0 do 0,0 nič, schizofrénia, psychiatrická diagnóza a podobne. Ja sa ale pýtam stále na tú istú a dokolečka tú istú otázku, ktorú ste dodnes nezodpovedali. Akým spôsobom sa vám dostalo do ruky 600 000 korún od akcionára, od domorodcov z firmy Curacao, alebo tá z ostrova Curacao? To, čo ste hovorili o tom, že ste to vložili, ale ja sa pýtam, akým spôsobom sa vám to dostalo do ruk? Bol to bankový prevod, bolo to v igelitke, akým spôsobom sa vám to dostalo do ruk? A keď si myslíte, že v roku 2006 neexistovala vtedajšia právna úprava na ochranu pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti, hlboko sa mýlite, naštudujte si vy zákon. Keď hovoríte, či ste mali právo sa brániť na súde, lebo ste sa cítili ukrivdení, lebo vám nebolo vo váš prospekt sprivatizovaný podnik, o ktorého ste sa zaujímali, samozrejme mali ste právo hájiť svoj záujem. Áno, zrejme vám bolo ukrivdené, hájili ste sa, ale nemali ste právo zavádzať poslancov Národnej rady a verejnosť a tvrdiť, že nie ste v konflikte záujmov, že nie ste v spore s touto firmou, že nekonáte v ničom, kde by ste boli v spore s touto firmou. Vy ste konali, oklamali ste všetkých ľudí, 5,4 milióna ľudí a ovládli ste de facto protistranu. Toto ste už právo nemali, toto nie je podnikanie, toto je podvod, pán minister. Keď hovoríte, že je logické, že sa obrátili na tú právnu zástupkyňu, ktorá konala teda vlastne na tom valnom zhromaždení. No nie je to logické. Keď ste povedali, obrátili sme sa na ňu, to znamená, že vy ste konali v záujme nového akože majiteľa. Vy ste sa týmto usvedčili, že ste naďalej konali v záujme majiteľa. Pán poslanec Vyskupič.